Dobrý deň, dobrú chuť k obedu a teším sa na rozhovor. Veľmi pekne ďakujeme, ja takisto. Ešte by som mal dodať aj jednu takú informáciu, že do relácie sme pozývali, teda opakovane už aj pána ministra spravodlivosti za stranu Smer sociálna demokracia Borisa Suska. Tentokrát naše pozvanie odmietol s tým, že vraj aktuálne nemá čas. Tak si budeme musieť poradiť bez neho. Je to škoda, lebo ja si myslím, že takáto výmena vzájomná je naozaj dôležitá. Nepodarilo sa mi ani včera rozprávať vlastne s koaličným náprotivkom v inej diskusii, takže to naozaj chýba. Škoda. Pán minister, kedykoľvek má u nás priestor, aby prišiel obhajovať tieto myšlienky a argumentovať, prečo... Skúsim mu povedať, že vždy, keď nepríde, tak ma pozvete. Tak budete vy, hej? Možno... Dobre. No, tak v každom prípade tu máme nejaké jeho výroky, môžeme si ním pomôcť postupne, ale to, čo je dôležité, tak je asi škoda, keďže tou témou návrhu na komplexnú úpravu inštitútu spolupracujúceho obvineného, teda takzvaného kajúcníka, no, že to je práve ten návrh, ktorý pán minister posiela v tomto momente už do pripomienkového konania. Tak to by mohla byť aj prvá otázka. Pani Kolíková, tentokrát žiadne skrátené legislatívne konanie, žiadne rýchle prerokovanie v priebehu hodín v Národnej rade Slovenskej republiky, ale zdá sa riadny legislatívny proces. Tak to je dobrá zmena toto? Tak treba to ohodnotiť aj pozitívne, že konečne takýto kľúčový návrh, ktorý súvisí s trestným procesom, ide riadnym pripomienkovým konaním. Javí sa to teraz tak, ale ja si dovolím byť aj tak trochu kritická, že nevidím za tým dobrý úmysel. A osobitne preto, že prvú vec, vlastne, ktorú urobil minister spravodlivosti, je, že prišiel naozaj pod pazucho so zásadnou zmenou trestného kodexu a trestného zákona a výsledkom bolo množstvo zastavených trestných konaní, ktoré už boli rozbehnuté, súviseli s korupciou. Podpredseda parlamentu Žiga by vedel o tom rozprávať. To teraz myslíte tie predchádzajúce zmeny v trestnom zákone a trestnom poriadku, to znamená, že tu sa stále dejú nejaké zmeny narýchlo. Takto sa naozaj trestná politika nerobí, je nastavená zle. Nie sú to len tresty za korupciu, daňové trestné činy, ktoré sú naozaj teraz zúfalo nízke. Krátky čas pre vyšetrovateľov na stíhanie. Výsledkom je, že skutočne korupcia na najvyšších miestach sa nestíha. Už to nie je len náš pohľad a názor ako opozície. Už to jasne komunikoval aj generálny prokurátor. Takže v tomto celom teraz pravda. Prísť s tým, že ideme teda riešiť inštitút kajúcníkov, alebo teda presne povedané spolupracujúcich obvinených, tak mám obavu, že za tým dobrý úmysel nie je. Osobitne, keď je zrejme, že vlastne tá nová právna úprava sa má týkať už rozbehnutých konaní. A to mám naozaj obavu, lebo všetci sledujeme aj kauzu Jana Kuciaka, kde tiež je spolupracujúci obvinený ako kľúčový svedok vlastne v tom celom. To znamená, že potenciálne vlastne tak, ako je to nastavené, môže to zasiahnuť aj sem. Samozrejme do prebiehajúceho konania očistca. A ja sa k tomuto všetkému presne postupne dostanem, aby sme mohli na to reagovať. Áno, určite. Áno, toto treba v tom celom kontexte vnímať. Dobre, a preto to mám aj neskôr v rámci otázok pripravené. V tomto momente opozícia asi nemá nejaké prostriedky pripomienkovať ten návrh, alebo áno, alebo až keď sa dostane ako hotový paragrafový návrh do Národnej rady Slovenskej republiky. Viem, že už sa pripravuje hromadná pripomienka iných subjektov. Budeme to samozrejme sledovať a všetky pripomienky, ktoré zaznejú. Zo strany opozície tiež môžeme samozrejme my iniciovať takúto hromadnú pripomienku, ale už teraz to, čo vidíme, je, že ten narratív, že je to podľa talianskej právnej úpravy, tiež je veľmi zavádzajúci, lebo to, čo z nej je prevzaté, môžeme sa baviť o lehote pol roka, v ktorej vlastne takáto osoba by mala povedať všetky dôležité skutočnosti, ale to asi, keby som to tak zúžila, je asi jediná vec, ktorá sa preberá z tej talianskej právnej úpravy, ktorá sa prijímala 3 roky. No a to mám tiež hneď ďalej. Takže by som povedal, že na takúto zásadnú zmenu a ešte sa má týkať živých konaní, jednak väčšiu debatu, jednak by sme mali pokryť celý trestný proces, je zle nastavený, lebo vidíme to aj na kauze Jana Kuciaka, že treba sa pozrieť aj na tie súdne konania, nie je v poriadku, že takto dlho to trvá. A rovnako by to vedeli povedať všetci vyšetrovatelia a prokurátori, že tu je vlastne problém vedieť postaviť včas páchateľa pred súd. Berme ohľad na prezumpciu neviny. Sa k tomu naozaj trestný proces je zle nastavený. Potom, čo ústavný súd pozastavil účinnosť tej poslednej vládnej novely trestného zákona v časti oslabenia postavenia kajúcnikov pred súdom, to je ešte ten decembrový pokus vládnej koalície. Premiér vtedy, keď to ústavný súd pozastavil,
a teda rozhodol, že bude rozhodovať v merite veci, no tak premiér Fico vtedy vyhlásil, že najvhodnejším riešením by bolo úplne zrušiť inštitút kajúcnika, že je neakceptovateľný, že je nebezpečný pre demokratický politický systém, že je plný gaunerov a udávačov. Nemá pán Kolíková, pán premiér, pravdu? Je inštitút kajúcnika bežný aj v právnych systémoch iných demokratických politických systémov? Je, ale asi nebudeme teraz sa venovať len tomu, že kde je presne ako upravený. To nie, pýtam sa to všeobecne. Ale je, a osobitne samozrejme v Taliansku takáto právna úprava je. Treba si asi povedať, že na ktorej strane stojíme a či stojíme na strane štátu, ktorý chceme, aby mal navrch voči páchateľom trestnej činnosti. Ak je to tak potom čo? No tak potom by sme potrebovali takýto inštitút, osobitne ho. Pre rozkladanie zločineckých skupín, napríklad naozaj kauza kyselinárov, ktorí vlastne rozkladali obete v Kyseline, tak si predstavme, že vlastne by sme tu mali človeka, ktorý by vlastne z tej mafie vystúpil a chcel by nám povedať, ako to celé prebiehalo, identifikovať pachateľov, rozložiť tú celú zločineckú skupinu, tak chceme to, alebo to nechceme? My by sme mu povedali, že nie, pretože ty si bol súčasťou tej organizovanej skupiny, tak tvoja výpoveď nemá žiadnu váhu. No presne tak, to znamená, že naozaj tu treba veľmi citlivo tu treba s tým narábať. Nakoniec pán Andrusko, ktorý je kľúčový pre rozkladanie celej kauzy Jana Kuciaka, Martiny Kušnírovej až po objednávateľov, tak on je tu spolupracujúcim obvineným. Ja si myslím, že tieto kauzy nám ukazujú, že vlastne my potrebujeme takýto inštitút. Takže baviť sa, že ho nepotrebujeme, znamená, že asi chceme mať deravý trestný systém a potom naozaj tí pachatelia proste si tu môžu robiť, čo to je jediné možné vysvetlenie? Nemôže byť aj to vysvetlenie to, že je to vlastne to, čo hovoril pán premiér, plné grázlov, udávačov a nebezpečná vec? Tak ja si myslím, že treba sa na to pozrieť asi naozaj cez prízmu, čo bol výsledkom tej poslednej veľkej novely, ktorú sme tu mali. Výsledkom je, že korupcia sa nestíha, daňové trestné konania sa množstvo, okolo 2000 zastavilo. Proste takto sa trestná politika nerobí. A inštitút spolupracujúcich obvinených je tu dôležitý. Čo to je? Skúsme to tým, ktorí ešte stále tomu nerozumejú. Kto je to vlastne kajúcnik? Aké sú to osoby, ktoré spolupracujú s orgánmi činnými v trestnom konaní? Prečo to vôbec robia? Čo z toho majú? No, sú to práve pre kauzy, ktoré súvisia osobitne so zložitejšími daňovými podvodmi, kde je vlastne celá schéma zločineckej skupiny, kde sa rozhodne jeden vlastne z tých páchateľov spolupracovať. A teraz, prečo sa rozhodne spolupracovať? No áno, môže byť jeden z tých dôvodov, že bude odsúdený s veľmi prísnym trestom a vlastne ten štát je ochotný mu znížiť ten trest v prípade, že bude spolupracovať a rozložíme celú tú skupinu, prípadne aj ďalšiu závažnú trestnú činnosť sa nám podarí v spolupráci vlastne s takouto osobou objasniť, rozložiť a teda vlastne my tú zločinnosť budeme vedieť odstíhať. Toto je základný kľúč. Čiže ak niekto chce byť spolupracujúcim obvineným, teda ľudovo povedané kajúcnikom, tak to nestačí, že on sa prizná k tomu, že ja som niekoho zavraždil, alebo ja som ukradol štátu cez dane, ja neviem, milióny eur, ale on musí usvedčiť nejakých iných páchateľov ešte znásobne väčších a vážnejších presne tak, lebo zločinov vlastne a trestných činov? To, že sa nám niekto dozná, tak môžeme sa baviť o tom, že môže vlastne jeho kauza skončiť dohodou vine a treste. Rozumiem. Že, ale keď vlastne tá osoba nám pomôže rozložiť celú tú zločineckú skupinu, prípadne ešte nejakú inú závažnejšiu trestnú činnosť, o ktorej nemusí ani štát vedieť, že sa napríklad pácha, môže mať vedomosť, že sa niečo deje, nebude vedieť zatiaľ identifikovať vlastne ani tých páchateľov, osobitne nie tí, čo sú na vrchu tej celej zločineckej skupiny, no tak takáto osoba, keď vstúpi do spolupráce so štátom, tak samozrejme, že je to pre štát dôležité, že sa mu vlastne podarí tú zločineckú skupinu a možno viacero zločineckých skupín, ktorej súčasťou je takáto osoba rozložiť. Aj s tým, že tá osoba potom si to odnesie vo forme nejakého benefitu, teda nižšieho trestu. Treba to samozrejme vnímať, že o čo je závažnejšia takáto trestná činnosť, tak keď takáto osoba vôjde do spolupráce so štátom, môže to aj pre ňu znamenať nejaké ohrozenie, takže vlastne tam sú ďalšie inštitúty aj jej ďalšej ochrany, ktorú vlastne môže štát pre ňu zabezpečiť, aby nebola zlikvidovaná práve preto, že je ochotná vlastne identifikovať takýchto ďalších páchateľov trestnej činnosti. My máme niečo podobné ako to, čo vydávame v tých amerických filmoch, ten inštitút ochrany svedkov. A samozrejme, že preto je aj dôležité vlastne mať dobre nastavený celý proces aj toho, že kedy začne takáto osoba spolupracovať, akú výpoveď dá ohľadom
akej trestnej činnosti, že vlastne sa identifikuje tá trestná činnosť, s ktorými ďalšími páchateľmi to súvisí. Tí páchatelia by mali potom ostatní vedieť, alebo trestne stíhané osoby iba o tej trestnej činnosti, ktorá sa ich týka. Ostatná trestná činnosť, ktorá sa ich netýka, by nemala byť v tomto spise, mala by byť v inom spise. V nejakom zbernom spise, Ja nehovorím, pani že to- Kolíková, nie, lebo nie, aj nie, preto nie. Áno. čelia bývalí policajti a vyšetrovatelia NAKY stíhaniu, že viedli nejaký jeden zberný spis, Áno. v Ale aj ktorom toto sa dá- vyťažovali tých kajúcnikov. Áno, teda. ale toto sa dá samozrejme riešiť spôsobom, ktorý je v súlade so zákonom, predvydateľný, ale má zmysel sa rozprávať o tom, že v rámci toho trestného procesu nie je v poriadku, aby v jednom spise, kde máte nejakú skupinu trestne stíhaných osôb, teda Boli podozrivých z aj toho iné páchania, nejaké, hej, že boli veci. ešte napríklad nejaké iné vraždy a iná zločinecká skupina, ktorá s touto ani nesúvisí. Nie je dôvod, aby sa k tomu vôbec dostali, No, aby mali takúto znie to vedomosť. logicky, Presne áno. tak. To znamená, že má zmysel baviť sa možno o nejakom úradnom zázname, o nejakom prvom vysvetlení a na základe toho vlastne spustiť jednotlivé trestné konania, kde potom tie osoby, ktoré vlastne s tou trestnou činnosťou súvisia, sa dozvedia o tých veciach, ktoré s nimi súvisia. Ak je dôležité tú osobu chrániť, áno, v niektorých prípadoch možno je dôležité aj chrániť jej totožnosť a urobiť všetky kroky k tomu, aby aj ste ju ochránili. Ale ja v tomto celom považujem za legitímne sa rozprávať, že dá sa to nastaviť aj lepšie.